Možno máte pravdu, možno, že bola aj hladná. No určite bola hladná. Jaj, bubček. Oni už sú tie zvieratá, ktoré sú mrázne. To už doniesol rýže. Fajno to. No pozri na ňu. Vieš, čo si tu uloví v tej... No hej, tu nemá, nemá čo. Nemá čo, iba tuto, kto vie, že tuto turisti chodí, že dačo sa nájde. To je ono. Na Sliezskom dome lišku točiť, to trošku dneš nemalo. 5,50 si mi dožná. 4,80. Od 3 razy som odkusnul, dobre. Ale krásna je iné, vážený, pekne zafarbená. No poďakuj aspoň, nie? Dovylizuj. Ja som trafili, lebo ona nejedla nič, čo jej tu nadávali. Ona fakt je nesežravá. Ona, oriešky tam sme jej vysypali, oriešky nezjedla. Šienku, tak toto ešte trošku zjedla, ale... Dovylizuj všetko. Ale toto bolo... Ale toto bolo dačo, nie? Ježiš. No ňami. To aj pre nás je dobrota, neboj sa. No čo, okay, pekne poďakovala s Zuškom. Pozri, no, pozri aj pekne. Pozor, nedotýkať sa, nedotýkajte sa. Že keby náhodou, lebo nevieme. Viem, že myslím na to. Zbytočne ku lekárovi píchať to. Hej. Nesrandy. Popapaj ešte odrobím. Zbieraj. No. Taký jeden zadaril, tak už sme celkom aj... Jeden, akurát by mala... Liška na Sliezskom dome. No moja zlata, ko mne sa nepribližuj. Oriešky, pozrite. Hej, kešu oriešky. Nie. A kašle na to, hej? Nie, to nebude. Dobre bolo? Dobre bolo? Nebuď. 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 Nemá chybu. Ja na to vyjde, ona kašle. Počkaj, nechaj, neboj sa. Nepočnú sa na to video. Pozrie, kto tu je sačok, to? Jablko by nejedla, čo? Rarita, nie? Počkej, počkej, moje zlata, tak nechoď ku mne tak blízko. Thank you.